Ahojte, poďte si so mnou otvoriť toto Super Mario Kinder Joy vajíčko. Ako od malička milujem Kinder Joy vajíčko. To je proste naozaj super. Jak sú tam vnútri tie guľôčky a tak, takže si to poďme rozbaliť. Takže ja od začiatku viem, ktorom je čo. Tak aj podľa váhy, tak tie guličky sa tam nehakrtajú. Takže v tomto, kde je akože toto a toto biele, tak tam je hračka a tuto je čokoláda. Ale to vám asi nemusí hovoriť, lebo to asi vie každý, takže... Ja to proste zbožňujem. Oh my god. Inak neviem, mohli by k tomuto dávať plastové lyžičky, lebo to je papierové a tá čokoláda sa to na to lepí a to naozaj není dobré. Oh my god, guľôčky. Je to fantastické. Tá čokoláda taká. Je to fantastické. Čo je? Užívam si. OK, takže čokoládku som už spapkala. A teraz poďme na hračku. Úprimne, ja si nekupujem, alebo nechcem to vajíčko len kvôli tej hračke, ale kvôli mojej zvedavosti, lebo ja som vždycky zvedavá, čo vlastne akože vnútri. A tá čokoláda dobrá, takže neviem prečo. Akože tuto sa to dá veľmi ľahko otvoriť, ale ja vždycky do toho vpichnem nožničky. Takže počkajte, kým si prinesem nožničky. Marioho brata. Wow, topka. Takže veľmi pekné. A poďme sa pozrieť, čo tam môžeš ešte dostať. Ja chcem túto Peach, hviezdičku a hríbka. Takže to je všetko a čauky. Kúpte si ho. Ahoj.